uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hôra čistej vody, po cestičkách šťastne chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný, bez tu domov má. Heidi, pod štítmi býva. Heidi, s ňou môžeš snívať. Heidi, v kraji hôr domov má. Heidi má každý rád. Heidi má každý rád. Po dlhej ceste vlakom Heidi spolu s tetou Dete dorazili do dediny Dörfli. To je to dievča, ktoré bude žiť so strýkom. Prišla bývať do odľahlých hôr k svojmu starému otcovi, osamelému a mrzutému starcovi. Vráť, odkiaľ si prišla. Keď teta Dete odišla, Heidi sa musela vyrovnať s hnevom starého Nie je otca. miesto pre dievča z mesta. No napriek nepríjemnému prvému stretnutiu Heidi nestrácala nádej. Dúfam, že zajtra starý otec nebude nahnevaný. Druhá časť. Prvý deň v horách. Čo? Čo sa deje? Oh, som v horách. Dobré ráno, starý otec. Oh. Takže takto vzniká mlieko. Ako to robíš, starý otec? Ach, nezavádzaj. Ahoj, kozička. Hej, nevyzerá to až tak zložito. Čo to robíš? No, ja len som sa snažila... Počúvaj ma, dievčatko. V horách musíš kozy rešpektovať a starať sa o ne. Poskytnú ti potravu, ktorú potrebuješ. Môžeš to vypiť. To je dobré. Starý otec, vieš o tom, že som v meste robila veľa rôznych vecí? Prestierala som na stôl, nalievala som mlieko, nosila som chlieb. Vieš, Josefa som sa najprv trochu bála. No teraz sme priatelia. Ďakujem. Tvoje kozy, starý otec, sú naozaj veľmi milé. Ako sa volajú? Rohačka a speváčka. Presne ich to vystihuje. Čo je to za sír? Čo to tvojej tete napadlo? Nezvykneš si tu. Tento sír je zvláštny, ale aj tak výborný. Vieš, starý otec, mám veľmi rada hory. Mala som ich na obrázku v detskej izbe, ale v skutočnosti sú oveľa krajšie. Ako keby siahali až k oblakom. Myslíš, že by si sa dotkol oblakov, keby si stál celkom hore? Už dosť. Počúvaj ma, dievčatko. Pri jedle sa nerozprávame a neodbiehame od stola. Tento zvuk poznám. To je úžasné. Ako môžeš vytvoriť také zvuky ústami? Volám sa Heidi. Heidi, stretli sme sa včera. Priniesol si mi šaty, pamätáš si to? Nemáš jazyk?
Volá sa Peter. Ak neodpovedá, asi nemá čo povedať. Je to náš pastier. Ženie kozy hore na pastviny. Páni, môžem ísť s ním? Aby som sa naučila starať o kozy. A to by som mala. Čože? Veď ani neviem, kto to je. Toto je moja vnúčka a prišla k nám z mesta. Áno, dnes s tebou pôjde na pastviny. Ale... Len žiadne ale. Počul si, čo som povedal. Ďakujem, starý otec. A ty ma dobre počúvaj. Rob to, čo ti Peter hovorí a predovšetkým buď stále pri ňom. Rozumieš? Áno, rozumiem. A ty si za ňu zodpovedný. Dobre, teraz sa ideme najesť. A ty, pastier, chod sa pozrieť, kde je rohačka a speváčka. Ja som pastier, nie opatrovateľ dievčat. Dovidenia večer, starý otec. Prečo tak štekáš? Musí sa naučiť, ako sa má na horách správať. Vieš, som rada, že som išla s tebou. Musí to byť skvelé, byť pastierom. Čo, nemáš jazyk? Nie, nechaj ma na pokoji. Teba poznám. Pamätáš si ma? Už sme kamarátky. Ako sa volá? Pozri, strýko chcel, aby som na teba dohliadol. Nie bavil sa s tebou. Keďže tráviš čas pasením sa, určite sa voláš Hladoška. To stačí. Ak jej dáš nové meno, bude zmetená. Tak mi prezrať, ako sa volá. Lily. Ďakujem. Ahoj, Lily. Oh. A toto je kto? Ty nádherka. Povedal som ti, ako vieš, že sa volá nádherka? Vážne? Uhádla som to? Počkaj, nič nehovor. Fuj, príšerne smrdíš. Jednoznačne nemáš dobrú náladu. Určite sa voláš Mrzút. On sa volá Holobriadok a nemá náladu na hranie. Počúva iba mňa. Možno preto, lebo ste obaja mrzúti. Veľmi vtipné. Prepáč, zabávaš sa vôbec niekedy? Nie, som pastier kôz, ťažká práca. Je náročné byť zodpovedný za všetky kozy v dedine. Staráš sa sám o všetky dedinské kozy? Táto sa volá Turkyňa. Patrí Hansovi a Barbel, tak ako Holobriadok. Lily patrí drevorúbačovi, nádherka patrí obchodníkovi, rohačka a speváčka, no veď vieš, a stehlík je iba môj. Wow, to je niečo. Musíme sa poponáhľať. Pastvina je hore na tamtom kopci. Pozor! Zaraďte sa! Rohačka! Speváčka! Do radu! Poďte! Hýbte sa, vy lenivky! Dnes počuli už dosť rozkazov. Ani náhodou. Tieto si vždy robia, čo chcú. Presne tak, ako tvoj starý otec. Pohyb! Prestaň, nie! Nerob to! Nemôžeš ich udierať. Jasné, že môžem. Žiadna mestská slečinka ma nebude poučovať. Prosím, nerob to. Ak ich prestaneš byť, dám ti polovicu svojho obeda. Polovicu chleba so syrom? Dobre, postaraj sa o ne, ak si myslíš, že to vieš lepšie. No ak budú rohačka a speváčka stále neposlušné, nechám si tvoj chlieb so syrom a znovu vytiahnem palicu. Poďte, musíme sa pripojiť k ostatným.
Môžete sa pásť. Ako jej to podľa teba ide? Áno, súhlasím. Poďme, zastavme tú slečnu premúdrenú skôr, než ju tie dve kozy odvedú naspäť dole z kopca. No poďte, už to bude. Ide vám to skvele. Capa rohatého! Vidíš? Dá sa to aj bez palice. Aj tak mi dlžíš obed. Vysmedol som. Hej, aj ja som smedná. Počkaj. Naučíš ma to? Toto je pre teba ťažké. Prestaň. A ja viem robiť veľa vecí. Už to pochop. Som si tým istý. Všetky slečinky sú šikovné. Dovoľ mi to aspoň skúsiť. Skús to na tvojich kamarátkach. Zoberiem vám teraz trošku mlieka. Hej, počkaj. Stoj. Tak, zvládla si to dojenie? Mne to išlo naozaj dobre. Môžeš mi trochu dať? Ak slúbiš, že ma budeš poslúchať a nebudeš sa ma na nič vypytovať. Sľubujem. A teraz je čas na maškrtu. Čo je to? To je sladkosť pre kozy a je to veľmi zdravé. Chceš to ochutnať? Zabudol som ti povedať, že to je kamenná soľ. To nebolo vtipné. Bol to len žart. A chceš predsa vyskúšať všetko, nie? Mohol by si byť ku mne milší. No tak, bol to iba žart. A buď rada, že ťa pri sebe strpím. Už dosť, Lily, to stačí. No, je čas na spánok. Nechoď ďaleko. Počkaj. Rozkošné. Heidi? Heidi! Neuveriteľné. Je horšia ako kozy. Kamarát, ukáž sa mi. Ja ti neublížim. Tak tu si. Heidi! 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 Ó, Peter, vystrašil si ho. Ššš. Heidi, ani sa nehni! Peter, bojím sa.
Chyť ma za ruku! Čo ti to napadlo? Nemáš rozum? Nevaroval ťa starý otec pred Diablovým mostom? Diablov most? To bol on? Je veľmi nebezpečný, vieš? Ale bola som opatrná. Len som chcela vidieť to zvieratko. Bolo také milé. Pozri, nie je to nič zložité. Musíš byť neustále po mojom boku. Rozumela si mi? Možno by som bola pri tebe, keby si nebol protivný. Čo? Nechápeš to? Mohla si sa šmiknúť, spadnúť a... Ty si sa o mňa bál? Áno. Nie, ja som pastier miestnych kôz. Ničoho sa nebojím. Ak sa strýko dozvie, čo sa stalo, tak mi to zráta. Mrzí ma to. Ale pochop, nemôžeme byť kamaráti, keď ma budeš sekírovať a keď nemôžem o ničom rozhodovať. Musíme sa rýchlo vrátiť. Čože? Kde je rohačka? Rohačka! Rohačka, vráť sa sem! Ani nápad, nepôjdeš tam ešte aj ty. Sľúbil si, že prestaneš. Rohačka sa k tebe nevráti, keď sa takto správaš. Už ani slovo. Ty nevieš vôbec nič. Rohačka! Okamžite sa sem vráť! Nie! Rohačka! Zídem po ňu. Pomaly, opatrne. Nie! Pomaly, moja. Dovoľ Petrovi prísť bližšie. Chce ťa len zachrániť. Nechce na teba kričať. Len sa o teba bojí, to je všetko. Pomaly, moja krásna, nehyb sa. Tak, už ťa mám. Zranila si nohu, porušil som prísahu. Prísahu? Staraj sa poriadne o kozy, aby sa ani jednej z nich nič nestalo. Strýko mi to nikdy neodpustí. Stala sa nehoda. No, rohačka Je sa... to moja vina. Starý otec, Peter s tým nič nemá. Išla som k mostu pozrieť sa na zvieratko a Peter musel nechať kozy tak, aby mi pomohol. K mostu? Pustil si ju k Diablovmu mostu? Zakázal som ti tam chodiť. On za to nemôže. Keby som neodbehla, rohačke by sa nič nestalo. Ako si mohol? Prosím, starý otec, urobil všetko, čo si od neho žiadal. Ach. Daj mi ju. Ach. Obaja oľutujete, ak sa neuzdraví. Tak zajtra. Maj sa, Peter. Čo to bol za nápad? Hovoril som Dete, že hory nie sú vhodným miestom pre dievčatko. Bude rohačka v poriadku, starý otec? V noci sa to zhorší. Musíme počkať do zajtra. A za trest pôjdeš spať bez večere. Musí sa z toho poučiť. Ja viem, čo robím, Joseph. Ak ju nepotrestám, nikdy sa nepoučí. Prestan sa na mňa takto pozerať. Vyhral si, nenechám ju umrieť od hladu. Ale nedostane to len tak zadarmo, ver mi. Čo tu robia tie kvety? Myslela som si, že keď bude mať rohačka útulnú posteľ, možno sa rýchlejšie vylieči. Starý otec,
Sľubujem ti, že odteraz budem poslušná. Urobím všetko preto, aby som tu zostala. A budem spať pri rohačke a dohliadnem na ňu. Nie si hladná? Trošku. Na čo ešte čakáš? Myslíš, že sa mlieko naleje samo? Musíš to vemeno stisnúť pevne. Potom musíš ťahať a pritom otáčať rukou. Teraz ty. Musíš to vemeno pevne stisnúť. Neboj sa, neublíži ti. Starý otec, aha, zvládla som to. Pozri sa, koľko toho mám. Dobrú noc, dievčatko. Dobrú noc, starý otec. Hviezdička, prosím, nech sa rohačka uzdraví. Spínkaj, rohačka.